Téma číslo 1 na plenárnom zasadnutí v Štrasburgu určite je CETA. Je to veľká téma. Dostávame my ako poslanci Európskeho parlamentu niekoľko desiatok mailov denne, aby sme sa vyjadrili, ako budeme hlasovať za CETU alebo proti CETE. Musím povedať, že veľmi burlivá diskusia je u nás na frakcii, pretože je čas europoslancov, hlavne z krajín ako Belgicko, Luxembursko, možno Francúzsko, ktorí nestotožnili sa so všetkým bodmi v rámci zmluvy CETA, aj keď treba povedať, že tá zmluva má 1600 strán a určite ju nikto dopodrobne nepozná, možno okrem pracovníkov komisie, ktorí na tom podrobne pracovali, ale ja vnímam zmluvu CETA, to je zmluva s Kanadou, ako veľmi dobrú zmluvu, ja ju určite podporím aj z tohto hľadiska, že považujem Kanadu za veľmi vyspelú krajinu a absolútne sa nedá porovnávať možno so Spojenými štátmi a so zmluvou TTIP, ktorú už nakoniec prezident, nový prezident Trump zmietol zo stola a bude sa musieť o nej opäť rokovať. Ale zmluva CETA umožňuje a otvára priestor aj našim podnikateľom, našim službám, tovarom, poľnohospodárom. Až 95% produktov môžu potom bez akýchkoľvek colných príražok dávať na trh do Kanady. Naopak Kanada bude môcť k nám dovážať svoje výrobky a tu treba veľmi dôležitý jeden fakt povedať, ktorý mnohokrát mnohí odporcovia nevedia, že všetky výrobky a služby, ktoré k nám prídu, ktoré k nám na trh prídu, musia sa na nich sťahovať európske štandardy. Takisto v automobilovom priemysle to platí a pre ďalšie služby. A čo je veľmi potešujúce, napríklad 140 výrobkov, ktoré majú označené európsky unikát. Tam určite patrí české pivo, ale možno aj naše špekačiky a možno naša brinza. Tak pokiaľ budeme vyvážať do Kanady, tak opäť musia ísť pod tým istým názvom, pod tými istými vlastnosťami, nesmie sa to meniť. Čiže ochranné prvky, čo sa týka služieb výrobkov, má tá zmluva, je dobrá zmluva. Myslím si, že práve minulého roku, keď Belgicku hrozilo, že belgická vláda to zablokuje, tak mnohé nejasnosti sa dostali do finálnej podoby a sme to odblokovali. A ja, pokiaľ mám tie informácie, tak zmluva s Kanadou je dobrá, prinesie obrovský prospech pre obe strany, čo u mnohých zmluv nie je také jednoznačné a otvorí priestor našim malým, ale aj veľkým podnikateľom na zase veľký trh Kanady.